OneContact Winter – zimná pneumatika pre ľahké úžitkové vozidlá. OneContact Winter je už štvrtou generáciou populárnych zimných van pneumatík. V rámci globálnej stratégie značky Continental došlo k zmene názvu van pneumatík. Vanco Winter sa teraz nazýva OneContact Winter. Nový OneContact Winter ponúka bezpečnú premávku na zimných vozovkách pokrytých snehom a ľadom. Optimalizáciou 3D lamiel sa dosiahlo zlepšenie stability jazdy na snehu, ľade a mokrom povrchu. Optimalizovaný lamelový koncept využíva sinusové lamely v stredovej časti a špeciálne Z-lamely v ramennej oblasti. Vďaka tomu sa vyšší počet záberových hrán v obvodovom smere účinne zarezáva do snehu. Zvýšená kompresia snehu v drážkach zlepšuje adhéziu na zasneženom povrchu. Výsledkom je kratšia brzdná dráha a trakcia na snehu. Pneumatiky pre ľahké úžitkové vozidlá musia ponúkať veľmi dobrú stabilitu jazdy. Preto sú dezénové bloky prepojené spojovacími mostíkmi, čím zlepšujú handlingové vlastnosti. Kombinácie širokých obvodových a priečných drážok ovplyvňujú prúdenie vody v dezéne. 3D lamely sa vzájomne podpierajú, čím zmenšujú deformáciu jednotlivých dezénových blokov. Výsledkom je vysoká odolnosť voči aquaplaningu a kratšia brzdná dráha na mokrej vozovke. Obdĺžnikový otlačok stopy a koncept plochého profilu zlepšujú charakter opotrebovania a zvyšujú kilometrový priebeh. Robustné dizajnové bočné rebro prináša zvýšenú ochranu pred poškodením pneumatiky od obrubníkov. Oproti predchodcovi došlo pri pneumatike OneContact Winter k zlepšeniu predovšetkým stability jazdy na suchom, mokrom povrchu a snehu. Zároveň sa zvýšila bezpečnosť na zasneženom a mokrom povrchu. Lepšia životnosť a nižšia hodnota valivého odporu prispievajú k výbornej ekonomickosti prevádzky. OneContact Winter je spoľahlivý zimný expert, bezpečný a efektívny.